už je v kriakoch. Ulovujú. Ale vie, kde má ísť. Čo je za prúd? To je tá trojočka. Ten senzitív, ono tam je taká jenulínka špička, aby to dokázalo tlmiť. A ešte keď to máš nastavené s tou brzdou normálne, tak tá desina silón vydrží celkom. No. Jo, ten je krásny. Vyfarbený pekne, však? Týmto. To je na to. A ešte ono, ten blank je taký zdrsnený. To je zase kvôli tomu, že keď prší, tak nelepí sa ti šnúra do toho. Alebo ten tenký, tento forfach. Tu všetko je to podstavené tak, aby to zvládalo na tých pretekoch. Ráta sa s tým, že chytáš 1,5, 2, 2,5 guličky po 24 jigový háčik, hej, takže všetko to musí, nemôžeš si spraviť celý systém a potom sa ti zalepí silo na špičke alebo na prúte a neodhodíš to. Proste to musí byť tak spravené. Ale to ma prekvapilo to, že je drsný ten prút. Že to má takýto význam, to by ma nenapadlo, ale je to pravda. No. A máš, vlastne ku týmto sa dávajú, toto je tá UL-ková špička, alebo nulková. A potom máš trojkovú špičku. Mm-hmm. Takže reálne ty máš prúd, s ktorým vieš klasickú šnúru odsúšiť. Alebo budeš hádzať štvorky gule s tou tušou špičkou. Alebo si to nastavíš na túto jemnú. Dáš si tam desiatku silón, malinké guličky a vlastne nie. Ja rozumiem tomu správne, že k tomuto jednému prútu si môžem kúpiť. Nemá, to máš k tomu. Ku každému tomu prútu je dodávaná UL-ková špička a trojková špička. Že máš v priprúte dve špičky s tým, že nemení sa ti spodok prútu, ale len akcia toho dielcu vrchného. No čo za zmenu si urobil? Dal som mužka splávek, ale
mi zobral ten potočak. Ja ti to zobral, ten potočak? Hej. A urval. Urval, hej, ďalší. Jedno som chytil a ešte ďalší ešte. Ale aj lipen vyšiel potom, ja som videl na sucho. Takže možno, že pôjdu na sucho. Musím dať len na sucho. Tam dole je pokojnejšia voda, tak tam to pôjde asi na sucho. Bez problémov. Na akom silone si? Na desiatke? Na desiatke, hej. Pri tejto vode už hrubší? To už hrubšie nie. Jednak je to prechytané, lebo však sezóna pomaly končí za mesiac. Takže hrubší nie a voda je nízka, čistá. Mm. Ešte by sme mohli zjemniť. Má 0,8, čo? Ale to možno potom, keď pôjdeme na sucho na nejakú pokojnejšiu vodu. Tak potom sa dá zjemniť ešte. A muchu som dal menšiu, ale neviem, či to pomôže. Tie vzdialenosti tých much volíš zámerne, tak to celkom blízko sa mi zdá? Malá voda je, no. Tak kvôli tomu. Mm-hmm. Ale tá ryba si vystúpa po to, to zase nie je problém. Nie každá, keby tam bola jama, tak musí dať ťažšiu muchu. Ale toto je malá voda. Ja sa nemusíme držať nejakých závodníckych pravidiel, že 50 cm od seba. Páči sa mi ten úzol, ktorým to spájaš. Double Davy? Uh-huh. Je rýchly. Ako, ja aj tú muchu myslíš, no. Že? Je to veľmi rýchle, to máš na 3 sekundy robotu. To musíš naučiť. A ten úzol je hlavne dobrý na suchú muchu. Uh-huh. Lebo je úplne minimálny. Uh-huh. Aj keď máš ten klasický úzol, tak na suchej muche, hlavne na malej, vieš, keď je 20-ka mucha alebo čo, tak to je strašne veľký úzol. Mm-hmm. A tento Double Davy, to je raz, dva. Skúsime. A dávaš ešte ho aj na nymfy? Aj na nymfy to dávam. Čiže ja to už dávam všade, všade, lebo mne to je rýchle. To mám za 3 sekundy uviazané, tak a to dávam všade. A streamrad dáš tiež tak, či tam už iné? Streamrad, tam zvyšujem robiť ten Rapala. Mhm, aby úzol. Sa tým. Hej, hej. Alebo zvyknem na streamrad dávať ešte normálne tú mikrokarabinku. Aha, tak to neviem. Ten rýchlo mením, uh-huh. Ten streamer, takže to je. Tam je voľný ten streamer a rýchlo ho viem vymeniť. Sranda, že neobídeš ani takýto flek. Nie, pretože tie ryby bývajú v takýchto vodách. Lipeň, ten, tomu to nevadí, jemu stačí, keď sa tam zmestí proste. Keď sa pozrieš z mostov, tak tie lipne často stoja v plitkej vode. A v takejto vode, keby boli preteky, tak ideš proti vode? No. Ako proti vode je dobré ísť. Ale keby boli preteky, ja neviem. No keby som chcel chytať lipne, tak je to jedno. Keď idem dole vodou, tak mi to až tak nevadí. Lebo ja ako si uvoľňujem, ako chodím po vode, uh-huh. A uvoľňujem vlastne ten hmyz spod tých kameňov, tak tie lipne prídu až ku tebe. Hej, oni to zbierajú pod tebou, takže keď to pekne pustíš dole pod seba, tak tie lipne ti to zoberú. Čiže tým chodením ich môžem prímeť aj k tomu, k tej aktivite? K tej aktivite, lebo jemu to potom evokuje to, že proste tá potrava sa vyrojila nejako. Hej, tak to keď chodíš, že to, keď obrátiš tie kamene, tak tam je hmyzu dosť. Vidíš, aj tam je to trošku hlbšie. Tam by tiež mohla stať ryba. A toto je tiež taký flek, že tam by sme tiež mohli dať suchú muchu. Ja aj a ten možno by to bolo efektívnejšie. Uh-huh. V tej malej vode on vystúpa za suchou muchou, aj keď nezbiera. Dá sa povedať, že pri tejto malej vode stúpa náročnosť toho chytenia tej ryby? Rozhodne, hej, lebo tá ryba ťa vidí skôr. Keď máš malú vodu, tak hlavne tieto okrajové časti, tie sú už pokojnejšie a tá ryba ťa skôr vidí. Samozrejme, keď je silný prúd, tak môžeš sa dostať skôr až ku rybám. Oni to tak nevidia v tom prípade. Ale keď máš malú vodu, aj ty vidíš ryby, aj oni teba. No jasné.
Ako ten lipen sa nebojí, k nemu sa dá priblížiť, ale to neznamená, že už potom zaber, hej. On sa nebojí, bude tam stáť, ale už nemá ochotu brať. Potom musíš voliť fakt akože malé muchy, tenké vlasce, fluorokarbony skôr, aby to nebolo vidieť, a odstup od ryb. Tento prúd, čo máš, to máš aj na preteky? Áno, aj na preteky ho používam. To mám veľmi rád. To je vlastne Hydropsyche Tournament, on sa aj volá ako vlastne na preteky, keby bol určený. A je to asi tak aj nadizajnované. Je tenký, ľahký, dobre vyvážený, takže. To je 20-ka. A vôbec ten úzol skoro nevidno. Na tom. Čo si tu podal za osku? No, úplne maličké to, no. Aha, videl si? Je to možné? Aha, že tam nymfy a vôbec nezareaguje na to. Tak toto by som nepovedal. A potočak. Mhm. Samozrejme som to urval. Nechcel som ho dávať do podberáku, lebo už sú teraz aj hájené. Ale desiatka to nevydrží moc. No ale videl si, no. Hádzali sme tam tie nymfy a vôbec to nechcel. Ale prekvapilo ma, že čakal by som tam skôr lipňa, lebo ten potočák by mal byť už vyplašený. Ja by som tiež čakal, lebo vraví sa, že však potočák je ryba prvých dvoch hodov, no. Možno, hej. Že už zmizol, keď sme ho tam vyrušovali, ale očividne. Ale zase oni sa rýchlo vrátia. To sa nám zdá, ale oni sa vrátia veľmi rýchlo. Ja som takto prechádzal po vode a mal som jig streamera. A vyplašil som potočáka pred sebou. Uh-huh. Ale ja som mal toho jig streamera vo vode, ja som si držal palicu a jig streamer išiel v podstate za mňou asi meter. A ako som prechádzal vyššie, tak v zápäti zozadu záber. A tá ryba sa vracala späť na svoje stanovisko. By ma zaujímalo, keby zobral. Si bol na pretekoch a dajme tomu, ide ti aj tá nymfa. Že či by si obetoval ten čas, previaz za to, aby si vyskúšal tieto zadné partie za sebou. Ja hej. Hej? Ja hej, ja som taký, ja zase. Nestačí, že vidím dve kolečka a idem. Uh-huh. Ako prehodím to na sucho. Aj keď je to možno menej efektívne niekedy, ale proste. A toto ale nemáš tú klasickú tenkú šnúru, čo sa používa na francúzsku nymfu? Toto je nymfovacia šnúra. Hej? Hej. Lebo dokážeš s ňou, vidím, aj trošku pohádzať na sucho? No, bo toto je tá soldarinita priesvitná. Aha. Hej. Uh-huh. A ona je strašne hladká. Uh-huh. Takže taký jemný prúd. Čo je, toto je 2-3, hej. Tak to odhodíš. Ale keď máš dvojku, bez problémov to zahádzuješ. Hej, a aj s trojkovým sa dá, ale lepšie dvojka je lepšia. No možno keby boli preteky, tak máš na brehu ďalší prúd, takže to. No to jasné, to je niečo iné. Ale je to, toto je praktické aj na preteky. Keď človek chytá a má nachystaný len ten nastavec, tak ho len vymením. Uh-huh. A nemusím ísť na breh po prúd. Rozhodca má prúd a sedí, ja neviem, 50 metrov, tak ja len vymením ten nastavec. S nymfami mám dve nymfy a na koliesku mám jeden nastavec s tou suchou muchou a to len prehodím. Toto je čo? To je vlastne vysúšač na mušky. Toto ho len vysúši? Hej. Lebo predtým si ho dal do servítky. Do servítky, to som ju vlastne presušil, aby som nemal tam toľko vody. Uh-huh. A potom vlastne do toho prášku. Uh-huh. Lebo keby som takú mokrú tam dal, tak ten prášok skôr aj spotrebujem. Aha. Hej, lebo nasaje tú vlhkosť do seba a zbytočne veľa vlhkostí vysuší mi vreckovkou, ono to stačí aj tá vreckovka na to. Na to vysušenie, ale toto ešte zabráni ďalšiemu nejakému nasávaniu vody. Dobre, a teraz ju namažeš?
Netreba. Nie? Lebo niekto používa tú kožu takú na vysušenie. To není koža, je to huba. Huba. Hej, je to huba. Amadu, či ak sa to volá? Tak sa mi zdá. To je huba, ona vlastne nasáva vodu. To je v podstate ako tá vreckovka. Vreckovka je lacnejšia. Videl si ho tam teraz? Ho, hej. Takže... Ale to nebolo po tvoje. Nie. Bola len moja reakcia taká. A toto už no, bolo moje. Krásne. A to bude duhák asi malý. Tam sa už je von, dobre. No ale bol tam. Bol tam. Paráda. Tak si v tej malej vode, vidíš to je.